piatok večer bola v jednej z bardejovských kaviarní sprístupnená výstava plagátov poľského umeleckého grafika Barteka Mamaka. Ten je známy svojimi grafickými dielami na celom svete. Jeho prvú výstavu u nás má pod palcom grafický dizajner a organizátor mnohých podujatí propagujúcich grafiku v našom meste, Peter Javorík. V roku 2022 som sa rozhodol robiť výstavy plagátu poľských dizajnerov. Mal som plán v tom roku urobiť ako keby 4 profily, 4 ako keby poľských dizajnerov. Podarilo sa mi urobiť dve výstavy. Prvá bola Leška Žebrovského a druhá bola Nikodema Prengovského. No a teraz prišiel čas, kedy sme si povedali, že urobíme toho tretieho autora. Tretí autor je Bartek Mamak. No a vybral som ho aj kvôli tomu, že má trošku iný taký svojský akoby rukopis. Zavšak podchádza do toho individuálne, do každej práce. Vždy pristupujem ku každej práci individuálne, snažím sa nájsť niečo nové, teraz tvorím viac digitálne ako ručne, ale vždy sa usilujem zachytiť maliarský štýl. Témy sú rôzne, ak sa niečo deje vo svete a zaujme ma to, vyjadrím sa k tomu na plagáte. Pozývam teda všetkých milovníkov plagátu na moju výstavu. Verím, že si každý nájde to svoje. Myslím, že každý si dla siebie znajde, takže zapraszam. Ďalšie podujatia spojené s plagátom sa chystajú už v najbližších mesiacoch. V máji bude pri Štyroch Lipách akcia Objavte Bardejov spojená s výstavou City of Bardejov 1. Budú tu vystavené cca, dajme tomu, nejakých 80 až 100 plagátov. Ďalšia výstava bude v júli, na začiatku júla. Tiež tu bude medzi tými 4 Lipami a to bude výstava City of Bardejov 2. No a potom ďalšia taká výstava, ktorá bude od septembra, bude zase v týchto priestoroch a bude to poľská autorka Patricia Longava. Jakby zavšet teší fakt, že prosto ktoš... Vždy ma teší, keď niekto robí niečo na podporu plagátu. A treba povedať, že aj vďaka Petrovi Javoríkovi je Bardejov vo svete známejší. Za tomu patrí veľká poklona. To je ogromný úkon v strane Petra za jeho ťovanie.